Zdravíme vás, je to s nami slávna I'm just saying. Zero Motivation Lady. Takže s kým tu som? S Jonášom. Kam ideme? Do Prahy. Dobrý deň, ja nie som nasraný. Takto si tu žijeme. Náš syn sa za mňa hambí. Prázdne gambí. A dobre, nebudem tu riešiť nadávky. Choďte preč. Ahojte. Hlasujem Šimón a... We are ready to go. Ak tam zás bude mať dvojitú bradu, tak budeš to všetko upravovať a strihať, hej? Chalani, vy čo budete robiť? Nintendo. No, výborne. No. Musím si dávať iba pozor na úhol. It's about angles. Počet chorých v tomto aute sa zvýšil na 3. Je to alergia. Alergia. Poďme. Vyrážame. Auto hlási servis. Praha už volá. Praha už volá. Nemá žiadny benzín. Dojazd 3 km. Sa ide výborne do Prahy. To výlet je low cost, boli sme na pumpe a nič sme nekúpili, maminka. Nič sme nekúpili ani čipsy, máme lepeňáky. Chalani, si hladný už? Ne. Ja som, ale hambím sa to povedať. Nacházíme sa zde pred našim hotelem. Chalani, ako prebiehla cesta? Dlho. Ok. Hlásime sa vám už z té Prahy. Zvládli sme zaparkovať. Jako čerstvý vzduch tady moc nemají, ako si modrá. Trublu. Trublu? I love you. Trublu. OK. Toto tu ukazuje, že aké máte IQ, chalani. Čo? Tam postav sa k tomu. Jak sa vám tedy líbí, maminko? Moc se mi to tady líbí a kluci mají oddělené postýlky, to se nebudou kopat. Objevili jsme popcornový obchod, tak se podívejte, jak to tam vypadalo. Doporučujeme prichuť kiwi, Coca-Cola. Otázka je lepší nějaký takýto divný karamelový popcorn, alebo normální popcorn. Popcorn dobrý. Japonská. Dobre, práve sa nachádzame v Prahe, niekde, neviem kde. A ideme, neviem kde. Takže challenge Prime, úspešná. Úspešná. Jaké máte? Ja mám lemon lime. A ja mám blue raspberry. Obi dve sú toxic. No. Takže nekupujte Prime. No a o chvíľu vidíte moju reakciu, jak to chutí. Ďalšia challenge je nepadnúť do Vltavy, dobre? Áno. Zuzia, pamätáš si, jak my sme prišli do Prahy, ešte sme si sem sadli na drink, slightly sme flirtovali s tými dvomi gamy z Brazílie. Tak vieš, ako sme začali my? Šli sme do Alberta a kúpili sme dva Prime, jeden modrý, jeden zelený. Sú toxické. No, okej, mám tu Prime a ja ho idem ochutnať. Je to toxické, nekupujte to. Nepíte Prime. No je to strašne niečo pripomína. Úplne konkrétne mi to pripomína takú dezinfekciu na Hajzel, takú citrónovú. Takú tú lacnú, čo sme mali za komunistov všade. Je to také zle. Je to barikované, je to ročník 2025. Lenže len zaujíma. Čo? Je to toxická sračka sladká. Koko stáješ, mi kúkaj a jak strašne príjemne píšu. Ale co je to za miesto tohle ako? Sú to za baráky tohle miesto. Sú to za baráky, tyhle baráky. Majú to obložený luxperama nebo co? Ja to nechápu. Vieš, mi to je za lidi radiej. Ja neviem. Je to tady v skutku úžasný. Tady ty výhledy. Pozrite Hradčany. Maminka sa dívá na design. Šimi je zlomenej. Kde jsi? Kde jsi? Mamina povedala, že se ještě na sekundu zastaví v tomto obchodě, ale nakonec jsme minimálně 2 minuty. Sebereme si nějaký hop on, hop off? No, takže právě jsme nevím kde, někde uprostřed Prahy a koupili jsme si Mr. Bistom čokoládu, která nevím, co tu robí.
Ochutnáme ju, je to peanut butter. Dúfam, že bude dobrá a nemenili sme 400 korún len tak. Teda 200 korún. Mŕte veľa. To je 8 eur. Si ešte raz hovorím o 4 korún. Teraz dáš na čokoláda stáva 200 korún. U nás si kúpiš more gigantickú milku za 8 euro. Tak snáď bude dobrá. A na ten unboxing, na ten si počkejte teď. Takže vítame vás z izby a máme tu Mr. Beast Disney, ktoré neviem, prečo stali 8 euro, ale ideme to rozbaliť. Že Mr. Beast je najpohodnejší youtuber s 250 miliónov odberateľov. A neviem, má tu nejakú grass feed milk, only 7 ingredients. Unboxing a let's go! Mamina? To je share button. Aha, takže to video sdielajte s tým kamarátom, lebo chcem share. Wow! Vyši to! Vyši to! Kúpime kontrolne Reese's Pieces a urobíme double check, cross check. A mňa je trochu slaná. Sme tady na raňajkách v tejhle kopuli. Konkrétne hore. Šimi hrá arkádu. Máme to v challenge. Šefský slav. Takže je tady den 2 a my odcházíme do Holešovic jako. Chalani, chcete ísť taxikom alebo električkou? Električkou. Musíme nájsť nejakou šalinu. Nebo tady sa to nazýva šalina? Sem tvá šalina, buďme koleje. Ready? Let's go! Madam! I am very, very ready. Maker's Fair. Čekáme na mamču. Áno. Zapomnela si hlavu. Takto? Tu sme sedeli na tomto gauči s tetou Zuzanou. Dávali sme si tu drink. Takýto dlhý bar, takový dlhý. Bez komentára. Lezem mu s tým na nervy, ešte tá Zuzka je lepšia manželka. Keby sme chceli ešte si dať vynikajúci zápisky, tak čo to hneď je cukráž skála. Som videla? Ja som videla veľké zloty na bar, na jeho filmy. Tým. Ja, ale pozrieme si Mŕtvu nebesku, to sa ti ľudia páči. Čiže mám dobrú češtinu? Jo, nádherno. Nacházíme se na výstavišti v Holešovice jako. Pozerá na tu. Keď si mal takú zatrúku. Myslím, aby to spadlo na hlavu.
Je naklonený, tak on sa snaží vyrovnať a pohne tými motorom. Vyrába tieto lode. Normálne je to po druhom, to lepí k tomu. Máme tady další quest, a tím je... Metro. Takže ideme čakať 2 minúty a 40 sekúnd. Týmto nejdeme? Ne. Ešte 2 minúty. Máme tu ďalšiu challenge. Prime Flip Challenge. Takže držte nám palce. Raz. Dva. Easy in 1 minute and 27 seconds. Teraz ideme. Sem tady zase na Václaváku, sem tady s Šimon, Saša, Sephora. Takže dávame mamine sekundu v Sephore, počúvajte s nami. Čo nič, vôbec ti nepoviem, lebo si chceš z toho robiť srandu. Čo si chcela? Nepoviem. A viete prečo pekní ľudia nemajú čas? No a potom vám poviem, bo teraz nemám čas. Pozrieme si kvôli túry do Bavorova. Čo sa zabijem? Odcházíme. What the fuck, co sa deje? Zdravíme vás z Jindřišské. Jo, s kým tu som? Bábetková Katka. Prosím, zabite ma niekto. Prosím, zabite ho niekto, jo. Takže kúpil som si novú šiltku. S kým som tu? S Jonášom. Ešte je tu deň odchodu, chalanici nakúpili nejaké skvelé vecičky alias blbosti. A idú ich ochutnávať. Šimi, čo máš? Je to Hot Pringles. Skoro vôbec to nie je horúce. Skoro vôbec to nie je toto. Spici. Štípe to dvakrát, keď to ješ a keď to... No, keď to musí dal. Keď to musí dal troška väčším, tak... Okay, hej, troška tu zaštípe. Môžem? No, čo je ty? Jasné. Po pohode. Ale toto nie je... No, to je taký dojazdík, taký... Nie, je to proste iba viac chemie ako bežný v Pringleskách. Máme na všetky najnovšie jedlá, čo v tejto dobe hodnotí ako veľká skupina chemikálií. Jonáško, and this is a red. Odchádzame. Bratislava bola. Aj maminka má nejaký. My husband told me to slow down my shopping. Počúvajte ma! S Pringleskami ešte nekončíme. Máme to
Legendárne. Checkout. Najlepší automat v Prahe. Hojde sem žetón. Uvidíme, čo nám tento výherný automat dá. Buď to budú žuvačky. Buď to bude žuvačka. Všetci nalodení? Dajte si dole mikiny, pripútajte sa. Ja? Máme vanilkové, jablkové a lesnú zmes pukance. Ahoj Praha, bolo to strašne, strašne super. Už som tu, hovorila, že som tu bola s tietou Zuzkou? Uh-huh. Bo ja vám o tom porozprávam, to ste mali povedať. Tá nádherná brána. Ja to vidím tady. A když prší, tak pro štěstí. Dole po Dunaji plávali hovná tri. Ľudia si mysleli, že sú to onda tri. Všetko. Super. Yeah.